V roku 2021 som sa prvýkrát dopočul o Bitcoine a mal som vtedy extrémne množstvo otázok. Nevedel som, kde mám začať, čo je ten správny spôsob, ktorým si nakúpiť Bitcoin a vôbec ako Bitcoin funguje. Práve z toho dôvodu som sa rozhodol po 5 rokoch, kedy sa Bitcoinu aktívne venujem, ponúknuť ti možnosť sa pripojiť na online hovor, kde sa môžeš pýtať otázky, ktoré ťa zaujímajú, hľadaš na ne odpoveď. To znamená, že pokiaľ je nejaká vec, ktorá ti nie je jasná, na ktorú by sa rád spýtal, tak zadarmo sa môžeš pripojiť na tento online hovor, ktorý spolu budeme mať a pýtaj sa otázky, ktoré ťa zaujímajú. Je veľmi dôležité, aby sme vraceli do komunity to, čo sme dostali a komunita Bitcoinová mi veľmi pomohla, keď som ja potreboval sa vzdelávať, keď som si nebol istý, ako vlastne chodiť v Bitcoine a som bol veľmi opatrný v tom, že kam teraz vstúpiť, aby som neurobil nejakú chybu a vtedy ma Bitcoinová komunita podržala vôbec v tom, aby som si nepovedal, že OK, kašlem na to, nebudeme sa venovať Bitcoinu, lebo čo ak urobím niečo zlé, urobím nejakú chybu a budeme to stať kopec peňazí. Takže pokiaľ sú nejaké otázky, ktoré ťa trápia, je niečo, čo by sa rád dozvedel alebo poradil v nejakej oblasti, prečítaj tento príspevok a budem veľmi rád, keď sa spolu uvidíme na online hovore a môžeme si zodpovedať to, čo ťa bude zaujímať. To úplne zadarmo a budem veľmi rád, pokiaľ aspoň jednému z nás, z našej komunity alebo konkrétne aj tebe pomôžem si ujasniť niektoré veci, ktoré ti možno teraz nie sú až tak jasné. Prajem ti pekný deň.